V nedeľu dňa 2. júna organizuje obchodné centrum Madaras ku Dňu detí zábavno-náučný program. Nebudú chýbať atrakcie priamo pred hlavnou budovou obchodného centra a hlavný program pre deti a rodičov bude prebiehať v priestoroch kina Star Century Cinemas. Chceme srdečne pozvať všetky detičky a rodičov, aby s nami oslávili jeden z najkrajších sviatkov detičiek, a to je Deň detí. O 14:30 tu bude Tárajko a Popletajka, ktorí nám predvedú krásny zábavno-tanečný program. Takisto sa však dozvieme aj niečo zaujímavé o prírode, o láske a priateľstve. Takisto minidisko môžeme očakávať, spoločné fotenie s Tárajkom, Popletajkou a ich kamarátmi maskotmi. Pred hlavnou budovou obchodného centra Madaras od 13. hodiny až do večera, do 18. bude tu pre detičky čakať nafúkovací skákací hrad. S príchodom leta chystá obchodné centrum ďalšie zaujímavé akcie, na ktoré sa môžu deti, rodičia a široká verejnosť prísť zabaviť a dozvedieť niečo nové. Presne 12.6. budeme mať veľmi zaujímavé, až také trošku aj vzdelávacie a náučné podujatie, ktoré organizuje Košický samosprávny kraj a teda hvezdárne aj s ďalšími astronomickými zariadeniami. Budeme tu mať 2 nafúkovacie planetária, kde sa môžu detičky zoznámiť s čarami a tajomami vesmíru a takisto bude ich čakať aj nejaký ten odborný výklad, samozrejme adekvátny danej vekovej kategórii. Bude to počas celého dňa, určite sa tešíme aj na detičky z materských škôl, zo základných škôl a je to podujatie vhodné pre širokú verejnosť. O rôznorodosť ponúk v obchodnom centre nie je núdza a určite sa bude na čo pozerať. Určite akcie plánujeme veľmi často, najbližšie už takisto chystáme aj koncom leta. Množstvo bude rôznych podujatí aj na rôzne vekové kategórie, takže určite sa máme na čo tešiť počas celého leta.